osobnej slobody. Aby bolo jasné, v zmysle ústavy Slovenskej republiky každý občan, ktorý je svedkom protiprávneho konania štátnych orgánov, má právo sa proti takémuto konaniu postaviť. Áno! Polícia, mene zákona, vás vyzývam. Zakazujem vstup na tie pozemky. Z jakého dôvodu? Policajného zákona. V tejto situácii... Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Vyzývam... Policajný štát! Policajný štát! Pustíte do zhromaždenie, ktoré je nezákonné. Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Policajný štát! Výzvam, Policajný štát! neuposlúchajte. Voči vám nasadené vyššie sily a prostriedky. Aj my máme silu! Priatelia, za preložené do ľudskej reči, za naše dane nás chystajú sa zmlátiť policajti. Nás máte chrániť! A pomáhať! Počúvajte, nič iné nechceme. Pomáhať a chrániť! Dobre, ticho. Pozrieť, jeho vlastný pozemok. 4 ľudia. 4 ľudia. Na pozemok nepúšťame, lebo využívam svoje oprávnenia v zmysle policajného Nemáte žiadne oprávnenia! Porušujete zákon! Zakazujem vstup na ten pozemok Z dôvodu akého? z dôvodu vašej bezpečnosti. Nebuďte smiešní!